Čaute všetci, vítam vás opäť pri ďalšom unboxingu a tentokrát to bude niečo pre fanúšikov poľského futbalu, konkrétne extra klasy roku 2024-25 séria 1 a je to jeden teda hobby box, kde by malo byť 10 balíkov po 8 kariet, teda asi klasicky niečo ako náš premium boxy, kde sú teda nejaké tie základné karty, 60 kusov, nejaké tie base limitky, 2 do 70 a potom 25, možno nejaká desiatka, pri veľkom šťastí možno aj nejaká one of one, rôzne limitky, možno z nejakých podpisov a jedno memo karta. Tak poďme sa teda pozrieť, čo daný box obsahuje, pre mňa teda premiéra. Čo sa týka poľského futbalu, v roku 2024-25 otvárali sme Bedlík, minulé prvú ligu unboxingu. A nepamätám, ja si myslím, že extra klasu sme ešte asi nepredstavovali túto sériu. Takže máme také porovnanie s boxíkami z českej extraligy, českého futbalu Challenge ligy alebo našej extraligy, takže to by mal byť teda asi hitík, neviem, či tu sú 2 kartoníky ako u nás, ale asi iba 1 či 2. Uvidím, možno, že ešte na nejaké natrafíme. Takže poďme na to. Prvý balík. Pekný taký zelený vizuál. Vypadá to zaujímavé. Napravím kameru, lebo sa mi zdá, že sme dosť nízko. Poďme na to. No, máme tu teda base kartičku Václav Sejk. Tie týmy budem tápať, nepoznám ich nejak extrémne. Vzadu to vypadá klasicky, teda číslo kartičky. Taký štandard u Sporzo. Myslím, že kvalitka celkom zaujímavá, tých kariet normálna, takže ničím nejak neruší a taká príjemná base karta. No, Sezonienko, Makovský, Lawson, Rocha, Hanousek. Prvá kartička je mi troška ťuknutá, možno to vidíte, malý ťuk, no. Bude Heroes, pekný foilový taký inzertík, Action Heroes. A tu bude ďalší inzertík a je to Excellent Endurance, takže koľko si nabehal v nejakom zápase 12,5 km, nejaká štatistika, pekná kartička, pekný inzert. Tak vypadá zadu nejak takto, to je taký zase foilový inzert, strojak. Druhý balíček, takže tu sme mali 2 inzerty, basicky už budem len tak previetať, aby ste už asi videli všetci. Opäť Excellent. Tentokrát je tam Gregors Rogala. Prvá nejaká kartička v limite do 25, 12/25. Takže to je to Rafael Rossi. Random do 25, čiže ona je vlastne garantovaná 1 až maximálne 2. Takže prvý hitík, pekná kartička za mňa, ten limit je pekne vyrazený, výrazný, vidno ho. Si myslím, že vypadá to veľmi pekne. Takže opäť si napravím kameru, aby ste to lepšie videli. 12/25, opäť možno našim kartám, čo ľudí teda český futbal. Niečo zase iné, ale pekné. No, Next Gen, toto je troška taký štýl ako na Sokolov, čo bol u nás, slovenský futbal, reprezentačný, Michal Rakosich, Krasovia a 10, 1 of 70, že 1 of 1, som za to zlakol, že idem one of one, dobre, lebo one of, nevidel som, že sú číselné takto, ale som si, že tam je one of one, už som tu išiel, ale je to klasický 70-kový, takže sorry za predčasné emócie, možno ešte prídu, takže táto je 2 na box. Som si myslel, že ideme one of one, proti tej 25-kovej je to taká oranžová. Dobre, čiže tu už nie sú číslami, že koľko, ale 1 of 70, čo ja moc nejaký až taký zastanca nie som. Tu je nejaká hrubšia karta. Neviem teda, čo to znamená. Uvidíme. Kramer, Talar, Heroes, pekný insert. Tak ako kvázi pohyblivý hráč, keby tam bol. Teraz sa neviem, či je to dobre
keby sa klasického hýbal na tom, pekne to vypadá. 15/25 a bude to podpis Vroclav Jegor Macenko. Hrubšia kartička, to je taká 100, alebo možno 75. Vroclav 15/25 Next Gen. Podpis 1/10, takže 1/10 boxov. Teda sme mali šťastie na ňu. A je fakt tak vsadená ten diamant, že to vypadá krásna karta. Je to také, ako keby vsadené do tej karty, vypadá to fakt pekne. Je to celké zaujímavé, fakt vypadá to pekne. Aj ten Next Generation je tu dobre ukotvený. Takže zaujímavá karta. Také ako keby to bol kvázi ten hráč vystúpený. Pekný štýl karty. Takže 15/25 a v dobrom limite. No. Máme tu ďalší tým inzertu. Pride of the City. Kamil Grosický. Troška ťuk na kartičke. Level 1. A je to podpis Leonardo Rocha. Random, čo vidím na druhej karte, je taký maliký ťuk. Ale pekná kartička. Level 1 podpis. Do 159. Dokonca aj na druhej strane je taký malý ťuk, takže som tie karty sú také doťukané, čo mne troška vadí. Aspoň, že ten podpis Next Gen nie je nejaký ťuknutý. Uvidíme, čo bude ďalej na tých kartách. No. Puzzle. Next Gen. Rakov. 1/70 už teraz. Je tu Rico Luis, takže oranžová. Bejsky. Excellent. A je tu kartička 8/25, čiže 2 do 25. Patrik Zicek, ťažké meno na mňa. To vypadá. Takže druhý insert do 25. Máme tu Heroes. Rico, ten bol myslím, že aj teraz na tej limitke do 25 a Hero of the City. Schwarnes. Myslím, že asi ešte jedna limitka by to mohla byť nejaká. Uvidíme. Puzzle. Excellent. A Hero of the City. Tak nie teda. Ale je tu memo karta, tak sa pozrieme na memo kartu. Hlavný hit tohto boxu. Či to bude Game Jersey Auto alebo písmenko. Letter Logi 1/9, to bude podpísaný Letter Logi, čo je teda plnenie celkom zaujímavé, lebo on je 1/4. Koho to bude? Matthews Scalet. Ačko. Pekné, podpísané, takže je iba 9. PDP pekne. Ačko ešte aj výrazne niektoré, takže pekná kartička. No. Už máme dobojovaný tento boxík. Za mňa to vôbec nebolo nejaké zlé, takže hlavný bol vlastne tento. K tomu sme mali Next Generation podpis, ešte je celkom zaujímavý. Takže tak. To je tiež myslím, že 130. Takže pokiaľ sa vám video páčilo, dajte si like, odber, občas teda vychádzame aj so zahraničnými ligami a robíme breaky, takže pokiaľ vás zaujímajú takéto videá, kľudne budem rád za každý like, odber, komentár, čo by ste možno chceli vidieť. Ďakujem pekne a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Ahojte, čaute.